Takže čaute lidičky, máme tu ochutnávame Primy a máme tu Prime, modrý Prime, Raspberry Prime. Tu máte Prime, taký modrý, krásny, ideme ho ochutnať. Ako ten červeno-bielo-modrý Prime. Len tam niečo má ešte. Lepšie ako ostatné. Vraj, že tento je najlepší. To Raspberry. A moja zbierka už je väčšia. Je vám ukázať. Takže 6. A ideme podľa najlepšieho po najhoršieho. Najlepší. Nevadí mi, ale je zlý trošku. A tento je úplne zlý. Úplne. A čaute.